Neviem hrať divadlo. Neviem sa pretvarovať. Zamiloval som sa. Prišiel som na Slovensko. A tu som si našiel druhý domov. Nie preto, že ma tu vítali s otvorenou náručou, ale preto, že som sa rozhodol milovať túto krajinu, aj keď ma skúšala. Dnes tu žijem 42 rokov. Mám dve dcery, ktoré ma naučili, čo znamená nežnosť. A syna, kvôli ktorému som sa znovu narodil. Kvôli ktorému sa modlím. Kvôli ktorému dýcham. On je môj vesmír. On je dôvod, prečo ešte bojujem. Nič v živote som nedostal zadarmo. Keď som písal svoje knihy, nemal som sponzorov. Keď som nahrával motivačné videá, nerobil som to pre lajky. Robil som to, lebo som videl, že ľudia už prestávajú veriť v seba. A keď človek stratí vieru v seba, je koniec. Ale ja som sa rozhodol byť tým hlasom, ktorý ľuďom hovorí: ešte nie je koniec. Ešte stále môžeš vstať, aj z popola. Dnes kandidujem na predsedu Košického kraja. Nie preto, že túžim po funkcii, ale preto, že tento kraj potrebuje niekoho, kto si už prešiel peklom. Kto vie, čo je žiť z výplaty do výplaty. Kto vie, ako chutí strata. Tento kraj potrebuje lásku, pokoru a pravdu. Ja vás nebudem klamať. Bude to ťažké, bude to boj. Ale ak mi veríte, tak ako ja verím vám, môžeme to dokázať. Nie som dokonalý, ale nikto vás nebude braniť tak ako ja. Nikto nebude kričať za vás tak nahlas ako ten, čo celý život musel mlčať. Moje meno je Džemal Kodrazi. A ak mi dáte šancu, budem vám verný až do posledného dychu.